Je zaujímavé, ako sa zmení jeho správanie, ako náhle vojdeme do lesa. Je to v podstate, ani nemôžem nazvať, že iný pes, lebo v lese sa momentálne ožije a proste tie púdy nabehnú a je to, dá sa povedať, šelma. Tak jak jeho predkovia vlci, tak nejak zareaguje, ako náhle vojdeme do lesa a má voľný pohyb. No, budeme sa musieť vrátiť. Dnes ma ešte čaká kopec práce na dodávke. To znamená menšiu úpravu na elektrine. Potrebujem kvôli rozloženiu váhy premiestniť z obytnej časti batérie do kabíny pod sedadlo spolujazca. No a v podstate ponaťahovať káble. Takže moje rozhodnutie premiestniť batérie z obytnej časti. Takže tu je celý seník. Potrebujem ho premiestniť tu do kabinovej časti. A tu je dvojsedačka spolujazca. Takto ide pás, ktorá je teraz vybratá. No, v strednej časti mám namontovaný ohrievač. A v tejto časti by mali byť batérie. No, ale kvôli zime túto časť najprv zateplíme znútra Kaflexom. V prípade, že by sa batérie trošku nahrievali, tak aby si tam udržali nejaké to teplo aj v zime, a zase naopak v lete, aby boli trošku izolované od horúčavy a tepla, ktoré v aute vzniká. Takže tá izolácia v podstate pre batérie si myslím, že bude dobrým riešením. No a takto to vyzerá, keď už sú batérie premiestnené. Tu máme solárny regulátor, odpájač soláru, poistka na batérie. No a samotné batérie s výhrevom, aby udržiavalo batérie nad 5 stupňov. Kúrenie, ktoré je momentálne zoplo, takže robí trošku rachot.